proste on čo spravil, on iba takto na mňa pozrel a on nevedel, že som vojak. Oni si myslia, niekedy tie gangy sa zabijajú medzi sebou a on si myslel asi, že ho idem zabiť naozaj, alebo čo. Sice keby mi dal niekto tie samopalku v hlave v noci, tak si to tiež myslím, ale... <laughs> Do začiatku tí legionári ani nemali právo ísť do, na francúzske územie. Oni bojovali výlučne mimo francúzske územia a ani nemohli chodiť do Francúzska. Najľahšie zviera, ktoré môžeš uloviť v džungli, je kajman. A ja keď som videl večer iba, že niekomu svietia oči, zobral som tútočnú pušku a som proste vystrelil po ňom, hej, že medzi oči. No a potom som povedal tomu nepalcovi, lebo som si nebol istý, či je mŕtvy, akože nehybal sa alebo tak, ale čisto mne je viacero. Niekto si pamätá Stalingrad 100 rokov a myslím si, že bude sa pamätať aj Bachmut, že hmm. ďalších 100 rokov. tento podcast nahrávame v štúdiu podcaster.sk, ktorý sa nachádza v Bratislave na Greslingovej ulici v krásnom umeleckom priestore Artelier. Tu je tu rovno za dverami, kam môžete prísť, malovať, teda si dobrý drink, koktail a vychutnať si to na teráske, ktorá je tu vonku prostred mesta. Takže z tohto nádherného miesta vysielame aj ďalšiu epizódu. Vítajte pri sledovaní a počúvaní. Vítajte pri sledovaní a počúvaní ďalšej epizódy Nerudakástu. Dnes je tu so mnou opäť hosť, ktorý má skúsenosti z armády a je ním Miroslav Trauer, seržant francúzskej cudzineckej légie a človek, ktorý zažil rôzne nasadenia po svete, nielen vo Francúzsku, aj v Južnej Amerike, Afrike, na Ukrajine. A budeme sa baviť o tom, jak je to možné, že takto mladý chalan už má za sebou také veľké skúsenosti, aké to bolo prežiť to všetko, čo si prežila, čo ťa čaká ďalej v budúcnosti. A hlavne ma zaujíma, čo si si odniesol z tých všetkých skúseností. Ty si hodne mladý, to môžem povedať, koľko máš rokov? Áno, jasne, nie je problém. Máš 27 rokov Áno. a už máš za sebou takmer 9 rokov pôsobenia v cudzineckej legii, v francúzskej cudzineckej legii. 8, 8 a čosi. Hej, je toto možné. Tak, Jak, jaká bola to tvoja teda cesta do legie? No, taká, že začalo to vlastne, keď som mal asi 13-14 rokov. Ako vždy hovorím, tak som pozeral tiež ako každý mladý chala nejaké dokumenty na, na, internete alebo v telke niečo a bežali akurát e, príbehy alebo nejaké relácie s Berom Grillsom. Tak to bol, ja som bol jeho najväčší fanošik. a proste začalo to tak, že najprv som chcel byť ako Bear Grylls. Pozrel som si, že kde bol, čo robil. No a videl som, že bol v britských SAS, to sú špeciálne sily, tak som si najprv vytvoril plán, ako sa dostať do tých britských SAS, len potom som videl, že to je nereálne. Fran o, bri anglické občanstvo si musím získať a xy ďalších vecí. A potom jedného dňa vydal nejaký dokument o do francúzskej legii a vtedy som si vlastne uvedomil, že dobre, tak keď bol Bergdiel z legii, čo vlastne nebola pravda, lebo on to iba tak točil pre nejakú show, takže chcem ísť do legie a o 14 rokoch to vlastne začalo, že som si vytvoril plán a išiel som si krok po kroku za ním a voľa. To je odovzdanie sa tomu, tomu snu, že? Že 14 rokov a proste, lebo dostať sa do legie, to si povedzme rovno, že fakt ako není jednoduché. A ty si hneď po škole, vlastne prvá vec, si školu, zbalil si si veci a si tam? Na prelome 18 a 19 rokov vlastne ja som zmaturoval, už som mal hneď kúpený listok na autobus a rodičom som iba oznámil, že si idem naplniť to, čo som vlastne im 5 rokov hovoril, tak zmaturoval som, položil som batoch, vyspal som sa a na druhý deň som odcestoval do Francúzska a tam začala moja cesta vo v a, a ešte, čo na to povedali vaši? No, naši na to povedali, z začiatku mi ani tak neverili, ale keď potom videl, že som mal 14, 15, 16 a ja ten chalón hovorí stále to isté, tak im to už prišlo divné a proste keď som zmaturoval a už som držal ten lístok na ten autobus a mama ma odprevádzala vlastne pred tak proste plakala a mi hovorila, že wow, no, že 5 rokov o tom rozprávam a fakt to je tu. Tak to je pecka. A si do Francúzska, jak to funguje, tak to, že ty sa so rozhodol, že tam ideš, teda si píše na to náborové stredisko a tam, jak to funguje, zazvoníš na zvonček a... Viac menej. O, prišiel som do Francúzska, sú tam náborové strediska francúzskej legie. Zaklopete proste na branu, a tam vám zoberú občansky, zoberú vám vlastne všetko a idete robiť prvé testy inteligenčné, hej. To sa rozdieluje, že či ste nejaká opica, alebo ste viac menej normálny človek. Tak keď tieto testy hneď prejdete, tak idete na ďalšie. Tam robíte inteligentné testy, potom fyzické. Ak toto sa všetko spraví, to trvá cca 2-3 týždne. Všetko vám zoberú, ostrihajú vám vlasy a pošlu vás na, do výcvikového strediska a francúzskej legie, ktoré trvá vlastne, ten výcvik trvá celkovo 4 mesiace. Uh -huh. a čiže to, to je nejaký príjimač, dajme tomu? Je to že nejaký to, že... príjimač a potom uh -huh. cez ten príjimač sa dostanete na, to, na ten hlavný výcvik, ten trvá 4 mesiace, tam vás proste celý čas hodnotia, hej, aká je vaša mentalita, či ste agresívni, či nie ste nejaký zvláštny proste, ku tomu uh, proste na vašu fyzičku, celkovo ako viete pracovať v týme. Bol si najmladší vtedy? Bol som takmer vždy najmladší na všetkých kurzoch, čo som, čo som No. A čo, nejaké, to, by... to, sa, že však to je francúzska cudzinecká legia, jedna z najlepších vlastne jednotiek na svete. Pokladá sa to, hej, že najletnejšia armáda na svete. Čiže ten výcvik musí byť úplne ako masakr, čiže ako by za tie 4 mesiace, čo, čo, čo si ja, tam ja, zažil? Hej, ja to vždy hovorím tak, že keď máš 30 rokov a ideš do legie, tak je to proste úplne chorá vec, hej keď si dobrodruh a keď proste nemáš nič v živote, iba že celý život si sa na to pripravoval, tak proste možno je to nejak trochu hore, ale mňa to bavilo, hej. Že nič som nerozumel, proste každý mi tam nadával, kúse som musel niekde klikovať, niekedy som dostal kopačku, facku, neviem ani za čo doteraz. O, proste všetko sa učiť po francúzsky, ničomu nerozumiete, tak je to taký extrémny šok. Hlavne vidíte z toho komfortu, že mama mi chystala obed, večeru, proste môžem si ísť na tréning, potom tr tréningu to už skončí, tá fyzická aktivita, môžem sa aj vyspať, No ale tam proste má non-stop, hej. A bolo to takéto vytezvenie toho, že detského sna poviem, <laughs> že, že hej. si to tak že ešte až doma v tom pohodli a zrazu toto peklo, že no, pre mňa je osobne to... silný ten to šok. No pre mňa osobne to bolo akože extrémne vytrezvenie, lebo ja som si pozeral vždy videa o francúzskej legii a tam proste prvé videa, čo vidíte, že napríklad druhý rok výsadkári, že vojak vyskočí so samopalom v ruke z lietadla, robí nejakú misiu, je to proste komando neuveriteľné. Ale prídem tam a zistil som vlastne, že ja nič nerozumiem, každý ma tu za neviem ani za čo. A proste takto si poviem, že toto má koľko dlho trvať proste, nie? že kedy sa to naučím, že rok, dva, alebo tak, že štyri mesiace a vlastne som si uvedomil, že miesto zbrane dostanem metlu, a nejakú handru a všetko musím iba utierať, upratovať a takto to proste stále pokračovalo. No a s tým základným výcvikom tam Až sa... Čo, no čo bolo najťažšia vec v základnom výcviku? Ako by som nejaký odlučenie, kurs, že vám zoberú telefón, odlučenie od rodiny, nemôžete nikoho kontaktovať, keď vám je uh -huh. najhoršie, a aj keď vám je najhoršie, tak nemôžete to nikomu povedať, lebo vám nikto nerozumie. Proste to sú... To sú... A, a najťažšia akože, konkrétna nejaká skúsenosť, že nejaká čas výcviku? čo ste tam napríklad robili. Lebo ja predstaviť, že čo, čo to obsahuje, že sa tam z a tak ďalej, nejaká taktika, streľba, alebo že, o, že čo bolo čo najťažšie. Učia vás tam napríklad so zbraniami, ro, rozborka, zborka, hej, musíš rozprávať každú súčiastku po francúzsky, proste na druhý deň máš toho testy. Ak to nevieš, tak proste sú tresty za to, hej. Vás tam je 20, jeden to nevie, tak všetci 20 nejako trpia. Dostávate minimum jedla, proste nonstop ste hladní. Potrebuješ cukor, tak čo sa stalo, v noci sme mali napríklad hliadky okolo kuchyne, tak samozrejme Uh, fakt to som mal asi 19, tak som sa vlúpal do, do, reštaurácia? Nie. Už Ako ne, kantíny nejaké. No kde sa varí proste. Kuchyne. A do kuchyne. Aha. Uh, do kuchyne, tak zobral som tam asi 30 čokolád, hej. Všetky tie čokolády som doniesol, v noci aj chalanom, proste nikto to nechcel, tak som robil, že teraz čo s tými čokoládami musím spraviť. Tak som si ich poschoval napríklad do batohu a a ráno to samozrejme zistili, hej, že chýbajú čokolády z kuchyne a tak. Tak proste nás dali nastúpiť, povedali, že kto to ukradol. Samozrejme ani to som nerozumel, ale už som vedel, čo ide, hej, ale nevedel som presne, čo sa pýtajú. A nepriznal som sa, hej. Potom začali prehľadávať veci a samozrejme, keď zobrali môj batoh, tak to celé vysypali, mal som asi 30 čokolád. Správili spravili v noci nástup, a povedali, že všetci budú klikovať najprv, dokedy tých 30 čokolád nezjem, napríklad. Ale to sa proste nedá, tak ja som ich jedol a už mi to nešlo a chalani sa všetci na mňa pozerali a ten najhorší pocit to nie je, že ja, ja keby som trpel, je to v pohode, ale keď vidíš 20 legionárov, a všetci viac menej takí že sa na teba pozerajú a chcú ťa proste zabiť už iba pohľadom, tak to je ten najhorší pocit, že ostatní trpia kvôli tebe. No a keď som to nedokázal jesť, tak som to jedol a potom sa snažil vygrcať to zase, potom som zase jedol a tak, ale to už videli aj inštruktori, proste, že to nefunguje, tak potom vymysleli takú vec, že dokým to ja budem jesť, tak e, proste oni pôjdu akože zachrániť pneumatiku. Treba si uvedomiť tie, že bol december, zima, úplne si v strede francúzských hor. O, tak poslali celé družstvo, aby bežali vyzlečení do nejakého jazera, že idú zachrániť pneumatiku do stredu jazera. A to bolo asi 2-3 km, museli bežať po snehu a tak. A ja som bol zatiaľ na základni a ja som tam jedol proste to čokoládu stále. Ne? Tak oni spravili tam aj späť. A keď som sa vrátil, tak to skončilo, len potom už to bolo aj také divoké medzi tými chalanmi, lebo všetci chalani boli starší ako ja, 25, 30, 35 rokov skúsenejší a kvôli nejakému malému debilovi, ako som bol, ja musia takto trpieť. Tak nebola to až taká sranda. A takto to je tak najviac a ješ čokoládu od vtedy. Ani moc nie, no. <rý> <rý> he, he. Uh, OK, a teraz skončil si ten štomesačný nejaký výcvik a potom sa stalo čo? Uh, máte tam hodnotenie, môžete si vyberať z viacerých plukov alebo regimentov uh, v legiach. Môj sen bol vždy ísť napríklad ku vysadkarom, hej. Ako som hovoril, Bergdil som videl, že skače z lietadiel, je to skydiver, uh, proste vysadkar, chcel som ísť vysadkar. Lenže tam sa niekedy ťažšie dostať. Uh, tam vás zhodnotia, keď končíte medzi najlepšími, či už fyzicky, alebo že si stále pýtate nejaké tie pluky, tak si ich môžete vybrať. Ja som mal to šťastie, že som fakt dobre dopadol. A vybral som si teda druhý rep a odišiel som na Korziku. A to sú vysadkári? To sú vysadkári. A uh -huh. je to vlastne jeden, je to najelitnejší pluk vo, vo francúzskej dzuneckej legii. A tam, že ja keď si to snažím si to predstaviť, tak to, tam, začala až teraz tá najťažšia fáza, keď sa pozrieš spätne, alebo čo Hej, lebo časť, to... najprv som si myslel, samozrejme, že spravím základný výcvik a už to mám potom. Proste, že, že super, mám bielu čiapku, som legionár a všetko je tip top, už som úplne, že už som teraz to komando. Že už konečne bude skákať z toho vrtuľa. No, že, už, že úplná parada. Tak hovorím si, že 4 mesiace trpím, nejako som sa zatiaľ, všetko som úplne úspešne zvládol. A, a, má... a naučil si sa už francúzsky, si vedel asi hey, jak... 400 slov a už som vedel, že metla povedať, upratuj toto, sprav si 50 klikov. Takéto veci. No a prišiel som vlastne potom na Korziku, len ja som nevedel, že tam je ďalší výcvik, že ako keby uh, ten inicializačný výcvik, aby som mohol byť výsadkár Proste, mm -hmm. hej, že tam je, neviem, tri týždne to teraz trvá, ten výsadkarský výcvik a potom je mesiac, že, že ďalší výcvik proste. To je zase taký výber. No toto som samozrejme nevedel takže som prišiel už tak v psychickej pohode, že dobre, 4 mesiace mi skončili, teraz začína tá pohoda, ale vôbec to, teraz prišla úplne tá najtvrdšia realita, že prišiel som na vlastnú jednotku, niečo mi povedal môj kaporál, veliteľ, ja som sa spýtal prečo, ale ja som aj nerozumel, čo mi pomaly rozpráva, hej, spýtal som sa prečo, a hneď mi dal facku a povedal mi, že sprav si 100 klikov, toto je úplne, že prvý moment, na ktorý v živote nezabudnem, že tá realita stále proste pokračuje, alebo že bude to pekne chore. No a začal ten výcvik zase u vysadkároch, to sa tiež proste nejako splnilo, tam. Neviem, a to či... musí byť náročné akože, že je taký výcvik, že to musia čo spánkovať. Určite, tiež vám, ja, vám, vám zoberú telefón, aby ste sa vedeli koncentrovať stále na, na svoju robotu, máte minimálny styk s rodinou a treba si tiež uvedomiť, že už som 6 mesiacov bol non stop akože vo výcviku, stále minimálny kontakt s rodinou, s nikým som sa až tak nemohol porozprávať a stále som robil iba čisto 24 7, som proste bol vojak. A aké to je pre mladého chalana? Ako je, pre mňa to bolo, nechcem povedať, no nebolo to v pohode, hej? keď mám povedať pravdu, že počas svojej kariéry ja som sa dezertovať trikrát, asi tak. Len som si vždy hovoril, že ty vole, že od 14 rokov o tom snívam, nemôžem sa teraz takto vrátiť domov. Nemôžem vlastnému tatkovi povedať, čo chcem, aby bol na mňa pyšný alebo celá rodina, že dobre, vzdávam to, idem domov. Tak som stále pokračoval, povedal som si, že dobre, ešte vydržím týždeň, ešte mesiac, a, a také, akože, nejaké hard momenty, kedy si sa musel fakt presvedčať počas tohto o, si... Áno, lebo napríklad e, mal som istých veliteľov, čo neboli až tak v pohode. O, e, ako by som to tak normálne nazval. Asi na placku, môžeš povedať. To boli ako... O, celkom psychopati. Uh -huh. Ale tak disciplína sa musí držať potom, som to chápal časom, aj keď začali mňa povyšovať, ako sa musím správať ku podriadeným, lebo treba si uvedomiť, že ak máte takto 20-30 ľudí, ktorým treba veliť, Nemôžete byť proste meký, musí ten, ten líder a ten veliteľ musí byť proste ten predátor agresívny a musíte pre, ukázať ten rešpekt v živote, neukázať slabosť a tak, aby vás tí ľudia po, proste počúvali. Ale boli také momenty, že proste spravil som pruser, o, tak vyliali napríklad vodu na chodbu a povedal mi, že musím tú vodu vysať a vyžmíkať to v, proste vonku z tej budovy, hej. Uh, ale ja som si myslím, že treba handrov, ale on mi povedal, že nie, vyťahne si šnúrky z bod. A proste ja som sa tú šnúrku položil na tú chodbu, vyšiel som von, som to vyšmýkal, potom sa vrátil a toto som robil nonstop. Alebo máte kaky... to trvalo? No do noci. do noci. A tak to nebolo iba raz. Alebo potom, že boli kachličky, tak bolo, ja neviem, trepnem 200 kachličiek na zemi. Každú som musel očíslovať, že 1, 2, 2, 3, 4, 5 kachlička. A keď som mi spravil, tak to skontroloval, či to je očíslované a potom povedal, že dobre, teraz to treba poutierať. Tak som ich potom poutieral. A paradoxne aj tak, toto nebol najviac pre mňa, akože najťažšie, najťažšie bolo pre mňa žehliť. Toto v živote rodičov neodpustím, že ma nenaučili akože fakt super žehliť, lebo u nás sa žehli tak, že príde veliteľ s pravítkom a odmera ti, že či máš tie linie na, na tričku 5 cm, každá, každá linia má svoju dĺžku. A oni to merajú normálne pravidkami. Ja som v živote žehličku nedržal v ruke, tak toto bol pre mňa najväčší hardcore. Tak potom boli také misie, že musím si vyžehliť košelu. Mal som na to celú noc a chodili ma každé dve hodiny kontrolovať, že či to je vyžehlené. Tak ja som už potom vedel, že vždy to je zle, tak ja som to spravil tak, že to bolo na chodbe. Zobral som si karimatku, lahol som si vedľa žehličky a toho stola. Dal som si budík, že dobre, veliteľ sa zobudí za 10, za 10, minút, ja som sa postavil a robil som sa, že žehlím. Prišiel, celé to zožuchol, povedal, že to je zle tak som to aspoň trochu vyžehlil, zase som si lahol a takto som spal napríklad, hej. A niekedy sme upratovali napríklad do 3. 4. rána. O 4. ráno nám povedali, že teraz treba je zalievať a trávu a nejaké kvetiny proste okolo budovy. To som umýval napríklad neviem, do 5. do pol 6. Potom povedali, že treba tá zóna, tá plocha, kde sa nastupuje, tak vyrovnať tie kamene s, ta, s takými hrablami, tak aby to bolo všetko pekne zarovnané. Tak to som robil do, do 7. napríklad, potom bol nastup. A potom na mi povedali, že mám ísť do... Každá jednotka má svoj klub, robiť hodogi napríklad hej, a celý deň tam byť, tak vlastne ja som nespal. A potom na som pracoval vlastne v klube. A, a to je fakt, že to sú momenty, kedy ty si tam dobrovoľne si tam išiel sám, lebo to bol tvoj sen. Uh, už ste tam týrali, poviem to tak ako, že 4 týždne, potom bol nejaký ďalší výcvik. No 4 mesiace, potom bolo 2 mesiace. Sorry, 4 mesiace. 6 mesiacov. A nespíš, uh, si unavený, dávajú ti nezmyselné úlohy totálne, vlastne, zdanlivo úplne nezmyselné. Mm -hmm. Že, a čo, čo bola... Ne, nemal si proste, ako, ako, často ti to išlo hlavou, že je to tá teda potrebujem vôbec, idem domov? Ja neviem, lebo potom sa dostanete do takého Stavu, že vaša mysle je v takej hibernácii, ja som to vrme nazýval, že ja som vedel, že do 17.30 niečo robím, ale to, ten deň mi nekončí, že potom príde veriteľ a dá mi zase niečo v noci robiť. Tak ja som to už iba počúval rozkazy a som išiel. A vlastne oni skúšajú vašu mentalitu, že či začnete odpovedať, či sa niečo robí, skúšajú vašu osobnosť, lebo potom vy už patrite v tej, do, do, nejakej jednotky a tá jednotka chce poznať vlastne vašu osobnosť, že Teraz, keď upratujem a napríklad mi prepne začne mať nervy, tak čo spraví ten chlap napríklad v boji? Mm -hmm. Ja už to až teraz počasie to chápem, tak preto nie som na to nahnevaný. Ja si myslím, že to je najlepší systém, že keby sa to spravilo v slovenskej armáde, tak nemáme armádu proste. Mm -hmm. Hej, že by všetci poutekali. Ale takto proste zocelia tých ľudí a spravia z tých potom profesionálnych vojakov. Lebo najprv toho človeka musím poznať, musím ho zoceliť a musím aj medzi tými mladými vytvoriť, ak sa hovorí, že tých bratov. Uh -huh. A potom s nich môžeme robiť profesionálnych vojakov, keď vidíme, že tá mentalita je normálna a nevybuchujú proste pri hociakých situáciách. A jak sa robí z tej jednotky bratov? Spoločné výcviky, spoločné cvičenia a žijete spolu 24-7. Že v legii napríklad ráno sa zabudíte, upratujete, robíte šport. Máte nejaké aktivity, hej, že beh, plávanie, záleží, čo vám veliteľ dá potom máte nejaké strelby, zoskoky, skoky, čokoľvek počas dňa, skončí deň 17.30 a potom, keď ste starší, tak idete napríklad do toho klubu, dáte si chalanmi pivo a tak a to trvá tak do 10.00. Mm -hmm. Takže ten rodinný život je tiež ťažko akože skombinovať s týmto, ale proste tam ste vojak na 110%. Hej. Preto hovorím, ja sa smiem, vždy tomu niekto povie, že je v armáde, ja že nehovorí, že som vojak, lebo vojak robí do 4.00 do 17.30, u nás napríklad nemáte vôbec pracovný čas. Mm -hmm. a, a teraz bol si to výcviko a už si teda nejak mal pred sebou, že už nech ma niekam pošu, nech už sme akože na misii alebo tak. Alebo... Určite, určite. To bol... Chris. Preto som tam aj išiel, hej, Aha. lebo som si povedal, že keď som bol mladý, Slovenská republika, povedzme si tak, ako to je, my nemáme žiadne ambície vo svete, uh -huh. nemáme žiadne kolónie. Máme tu špeciálne sily, tu sa porozprávate s nejakým vojakom, tak majú, ja neviem, 5-6 zoskokov za rok, hej. To je úplne uh -huh. smiešne. V Legii niekedy sa dá, že medzi 20 až 30 skokmi uh -huh. ročne. A proste Francúzsko má všade kolónie, takže je väčšia možnosť o, sa dostať na misiu a ísť von. A kam si išiel na prvú? Čo bolo nejaké tvoje prvé nasadenie, už po skončení všetkých výcviky? To som mal asi rok služby a to sme išli do Abu Dhabi. Abu Dhabi? Do Abu Dhabi, Spojené arabské emiraty a tam boli vlastne spoločne cvičenia hmm. s ich armádami a viacero armád tam bolo. a... Zajímavé. Žili sme vlastne 4 mesiace pri, Abudabí, pri Abu Dhabi, Spojených Arabských Emiratoch. A potom nejaké nasadenie, alebo to zase výcvik nejaký? To, tomu to bol noži, výcvik, neviem. ale potom napríklad sa chodilo, že aj z toho Abu Dhabi sa chodilo na nejaké inštruktážne veci, že ako inštruktori proste boli chalani poslaní do, do Jordánska. Uh -huh. uh, Jordánska armáda tam potom robili výcviky mm, a tak ďalej. No. Teraz je Jordánsko vo vojne so Saudmi, že? Je tam, sú tam nejaké... Uh -huh. Tak ich naučili, ak na to... A tak tam nikdy nebude pokoj. E, Takže e. tá Afrika, to je... A ty si bol aj v Afrike? Teda v nejakých... O... Madagaskar sme prešli, to je vlastne súčasť uh -huh. Afriky, a Réunion. A tam ste boli na nejaké misii, misii? Čo, čo ste tam o... To je také komplikovanejšie. Réunion, to je tiež akože francúzska kolónia. Ale čo tiež bola napríklad a naša misia, tak Madagaskar proste má dobré vzťahy s Mozambikom. Uh -huh. Madagaskar s Mozambikom má dobré vzťahy, ale Mozambik s Francúzskom nemá dobré vzťahy. Takže Francúzsko čo chcelo spraviť? Má dobré vzťahy s Madagaskarom, aby potom počasie sme mohli robiť nejaké cvičenia v Mozambiku a čo, tam, čo, čo, je tam vlastne za ich cieľom, tak je tam spoločnosť, sú tam plyny, nerastné súroviny a takéto veci. No a iba takou náhodou proste, keď sme tam boli, tak na sever Mozambiku zautočili proste teroristi a nás dali napríklad do pohotovosti, hej? Uh -huh. Keď sme boli priame na tom reunióne. A mne to tak prišlo, ako to je môj subjektívny názor, hej. že, že Francúzsko sa chce sa do Mozambiku, za chvíľu iba tak náhodou tam zautočia teroristi na ten Mozambik a povieme, že však ale my vám môžeme pomôcť. Ochraňovať vaše územie, ale čirov náhodou sú tam aj teropné spoločnosti, hej? Ale ako hovorím, to je môj subjektívny mm -hmm. názor, nič za tým nehľadám. Tak takto sa robia také zvláštne geopolitické vzťahy. Je, je, je to tak, že tá ta francúzska cudzinská legia je vlastne používaná na takú špinavú robotu, ne? že tu sú... Pozbieranci poviem z celého sveta. Nie, to vôbec. Ne, a, a, no, ne, ja to tak, je takto myslím, si že, to je také... že ako my, zlom, ale že sú to ľudia z celého sveta, nie hey. sú to ľudí francúzi, Aha. takže Jasné. keď pošlem niekam cudzineckú legiu niekam a sa niečo aj zlé vám stane a padne tam mnoho mužov, tak to nikomu v Francúzsku vlastne chýbať nebude. A keďže ste každý z inej krajiny, tak ani sa žiadna iný taký, štát nebude bol Taký bol, bol zámer, hej? Ako hovorím, oh. že legia bola založená 1831 uh -huh. ľudovitom a Filipom a presne takýto zámer, že prečo majú Francúzi bojovať v Afrike, keď môžeme dať, ako si to ty povedal, že tých zozbierancov alebo ľudí, ktorí nie sú Francúzi, môžeme im dať azyl, môžeme im dať domov, ale budú pre nás bojovať proste, hej. Tak boli nasadzovaní vo, v Afrike. Do začiatku tí legionári ani nemali právo ísť do, na francúzske územie. Oni bojovali výlučne mimo francúzske územie a ani nemohli chodiť do Francúzska. Nie, to sa až potom počasie uh, menilo a Legia si týmto získavala aj meno, hej, že keď mali nejaké veľké boje, tak proste nikdy neustupovali, že boli takí, takí agresívnejší vojaci ako tí francúzsky, lebo mm -hmm. niekedy, povedzme si, zo začiatku proste boli tam, hej, tí kriminálnici, že Spravil som nejaký zločin, tak vtedy som utekal do Legie. Len čo je problém a čo mi aj tak trošku vadí, ten názor je zaužívaný až do teraz, až do tejto doby, že každý si predstavuje, keď niekto povie, že legionára, že ty si úplne totálny psychopat, vrah, neviem čo. A vždy mi príde smiešne, lebo mne príde, že v hociakom kolektíve, ktorom som, tak som ten najkludnejší chala napríklad, že. Tak lebo si sa, jo, ťa naučili sa. Ne... Aj to, ale ovláda. tá osobnosť proste no, že. Ale bolo to tak ešte v tých rokoch, že. Sa bolo jasné aj po, aj po druhej svetovej vojne no. tiež, že nie všetci ss išli na dôchodok, hey, hey. ale proste odchádzali do legie, založil sa tiež Napríklad o toho druhého repu, tak náš plug je tým známy, že v AFNZS bolo tam veľa bojovníkov z SS, ktorí boli, boli potom nasadzovaní v Indočíne a mali brutálne dobré výsledky. Čo bola tá kniha? Diablová Dočítal... garda. Diablova garda, a Diablova garda mm. no. No, zaujímavé. A potom ste boli niekde nasadení ešte, akože inde, alebo v tej Afrike? O, potom prišla mi taká ponuka, že môj vlastne kapitán mi povedal, že a bol taký návrh, že je, sú nejaké miesta voľné v amazonskom pralese, hej, v džungli. A ja som si povedal, že ty vole, že mám 21 vtedy asi, tak ty kokos, že džungla to znie úplne super, že, že každý bol proste v Afrike alebo niekde inde, ale že tá, tá, džungla to bol pre mňa úplne extrém, že mňa baví aj príroda, aj zvieratá a proste prežitia všetko. To je poriadný bergros. Áno, no však to som si vraval, že teraz to bude už úplne, že top. A potom mi povedali do toho, že alebo môžeme ísť do, bude misia v Mali, v Afrike ja som tomu moc neveril, lebo vždy sa hovorí, že ideme na misiu tam a tam a nakoniec to vždy nejako proste stroskotalo. Tak vtedy, keď som mal asi dva roky služby, vlastne to bolo aj potom Abu Dhabi, tak som išiel vlastne do, do džungle, hej. Povedali, že je tam to miesto, že kto je dobrovoľník, ja som si to premyslel, všetci tí starší nechceli, lebo mali rodiny a tak, a že kto si hovorí, že ktorý Magor by hneď ruku, že chce ísť na... Vlastne to som aj nevedel, že to je na tri roky najprv, hej. <laughs> že jasné, že chcem ísť do džungle, že čo treba spraviť. No a tak mali sme nejaké testy splávania, jedno s druhým a teda pradal som ešte nejaké kurzy ku tomu. No a potom, keď som to išiel podpísať, tak povedali, že to je na 3 roky, hej. Tak tedy to bol taký tiež Ehe. zaujímavý pocit, ktorý, ktorý neviem ani vysvetliť, ale tak povedal som, že som mladý chalán, že kto to v živote zažije proste. Ísť do džungle sa hovorí, že francúzska legia je najlepšia cestovná kancelária na svete a hlavne som vedel, že v džungli, aké kurzy majú legionári, tak sú, to sú najťažšie kurzy na celom svete, tak som si povedal, že chcem si nejaké kurzy splniť, kurzy prežitia alebo iné špecializované kurzy. Toto, toto bol môj úplný cieľ, že chcem mať najlepšie kurzy, s ktorý ktorými, nikto nemá v Európe, hej. No tak som išiel do džungle. A to je džungla, to je Južná Amerika, Kolónia, Južná Amerika, Francúzska Guajana. Francúzska Guajana. Máš Francúzska uh -huh. Guajana, vedľa toho hneď Surinam a potom je Bra uh, Brazília okolo. Uh -huh. A keď hovorí, že kurzy, rôzne, rôzne kurzy, že to sú aké kurzy napríklad? Uh, kurzy napríklad, volá sa to IMF, Admonitor Fore, uh, potom sú plavecké kurzy uh, prežitia čisto na boj, akože Jungle Warfare, že to je napríklad čo? boj v džungli, hej, že máte napríklad 3 týždne non stop, robíte iba prepady, žijete v džungli, žijete proste ako zviera so zbraňou, s nábojmi a plníte misia len non stop. Napríklad? O, proste drogoví dealeri najmä tomu, že sú na nejakom mieste, musíte na nich pripraviť prepad, musíte ich prepadnúť, musíte niekoho uniesť, musíte niečo vyhodiť do vzduchu, niečo s proste čokoľvek, že idete na člne, výsadie vás člnov z vrtulníka, proste čokoľvek. A ty si v tom čase bol, aká, aká bola tvoja pozícia? O, ja už som bol potom desiatník, kaporal. Aha. To robíte tiež napríklad, majú ťa povyšiť, tak ja som išiel si myslím celkom rekordne rýchlo, nikto čaká na Kaporala 4-5 rokov, ja som to mal za 2 roky, hej, mal mm -hmm. som rok a 1, no 2 roky prišiel som do džungle a hneď som išiel na na tento desiatnický kurz mm -hmm. na Kaporala a stal som sa vlastne veliteľom týmu, troch ľudí. A ešte keď sa vzájte k tým týmto tým misiám, alebo tým mm -hmm. kurzom tých misií, že jak to prebieha, to my no, ako idete do džungle a teraz máte nejaké zadanie a tam je nejaký, nejaký iný členovia Legie sú akože tí zlí, vy na nich útočíte, ale... Ano, na cvičení áno, hej. Na, na cvičení áno, že, že dajú tam niekedy aj francúzsku armádu, lebo my medzi sami sme proste a že z pluku vám vyberú 10 ľudí a že musíte akože chrániť tábor a tí ostatní mu musia vymyslieť nejaký plán, ako ich napadnúť a zneutralizovať, slušne povedané. A oni vedia, že vy sa chystáte napadnúť. No však je to cvičenie vy? tak jasné. No, tak, jasné, tak, jasné že, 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 a nemáme um, ostré náboje, samozrejme. Nepoviem typkovi, čo má ostré náboje, že tu hey. buď a straš toto a my tu spravíme na teba cvičenia <laughs> zo so ostrými nábojmi. A myslíš, že únos, že napríklad aj tu ste trénovali? O, no napríklad aj. Že proste niekoho nieko zajať, uniesť, alebo stalo sa nám to aj v realite napríklad, že bola taká misia o francúzskej ŽEŽEN, to je GIGON čo je elitná špeciálna jednotka, akože vo Francúzsku, tak hľadala vraha. Niekto zabil v Paríži, nie som si istý presne v akom meste, a bol to polka Brazilec a polka Francúz. A ušiel do Francúzskej... Ten vrah. Ten vrah. A ušiel do Francúzskej Gujany. No a proste prišlo vlastne to komando z Francúzska a prišlo na náš pluk a vlastne dalo nejakú požiadavku, že potrebujeme jeden tým, aby nám robil topografiu. Že máme miesto, kde ten vrah sa nachádza približne, a hľadame proste ľudí, že kapitána sa spýtali. A proste, keď to iba povedali na tom nástupe, tak ja mňa začal normálne triasť. že ty kokos, to je životná šanca, proste, že dúfam, že ma vybere a že potom sa normálne pýtali, že kto by chcel ísť, akože s týmito, že je žen, tak každý zvíľ iba takto ruku. Ja som tam skoro obidve vyklobil proste, nie? že prosím, zoberte mňa, nie? A nakoniec zobrali môj tým a vlastne moju čatu z, tej, z, tejto ľudí. A to bol asi normálne najkrajší moment, že proste ideme hľadať vraha, že proste konečne skutočná misia. No, no masaker. No a potom priš, prišlo to komando, vysvetlili nám, čo je misia. Hej, vysadili na... Nie, to sme išli vlastne člnom. Asi od 11. večera do 2. rána sme išli na člne. Vylodili sme sa desi v džungli pri nábrehu. Proste nemôžete ani svietiť nič. Všetko v džungli máte tmu, ako keď vypnete fakt že svetlo. Mhm. Aj keď máte nočné videnie, tak dobre si nevidíte. A najväčší problém sú všade, že sú liany. No a teraz z toho brehu som mal, bol som vpredu úplne a mal som robiť topografiu až, až do toho bodu, kde by sa mali ceca nachádzať e, tí ľudia. To sme robili túto 8, 8 km sme asi išli džunglou a to sa hovorí, že za normálneho dňa, za bežného dňa, 1 km prejdeš za hodinu, hej. No a v noci si to proste, skúsi to predstaviť, že aké to je, že, že ideš, kde si nemôžeš používať ani mačetu, aby nás nebolo počuť. A proste šlapali sme, šlapali, už tí policajti ani nemohli ísť, lebo oni tiež prišli najprv, všetci mali, to sme sa tiež smiali. U nás napríklad, keď sa ide na misiu, tak máš iba ten čestrik, nejaký opasok a klobuk. Hej. A keď prišlo to komando, tak všetci mali balistické vesty, že 12 zásobníkov, pomaly dve zbranie, helmy, jedno názlaňovanie na toto. My pozeráme, že ty uleži, že kde s tým stojí, proste, nie? že tu je teplo ako... Masaka, 30 stupňov proste robia aj vlhkosť, totál. no, totálne. A proste iba sme vystúpili z toho člna tak oni, čo nám hovorili, že nemôžeme robiť hľúk, proste musíme úplne di diskrétne sa pohybovať, tak iba sme vystúpili z člna, tak ich valiteľ dal rozkaz, že všetci sa o ním, od nich musia povyzliekať a veci nechať tak a nechávajú si iba opasok, dva zásobníky a samopálne. <laughs> Takže taký paradox. No a išli sme proste tou džunglou a toto bola normálne scénka ako z filmu, že bolo proste také údolie, a keď som bol prvý, tak ja som videl sviečku normálne v tom údolí. My sme boli na takom kopci a dole svietila proste sviečka. A ja hovorím, že ty kokos, že už som asi sníval, alebo čo, že je to približne tá pozícia. Alebo išlo sa tak možno 300 metrov a už som si myslel, že mám aj halucinácie, že nechcem, nechcem zbytočne hovoriť svojmu veliteľovi, že ty kokos, že niečo vidím a tak, ale proste bolo to zvláštne. Tak potom som povedal, že ja vidím normálne svetlo v tej džungli, že je, je mi to, neviem, neviem, to, in, nie je to baterka, nie je to nič. Oh, my sme to potom to oni pozerali chalani cez termovíziu a presne bolo tam, bola tam normálne sviečka zapalená, boli tam asi 4 hamaky v strede toho údolia, kde sa spalo a bola tam normálne stráž, hej, ktorá chodila okolo. Ale to bol proste nejaký menší chalán, ktorý bol bosý, vyzutý a normálne to bol strážnik. Ja si viem, že ty vole, že proste no, že ako z filmu. A teraz, tí chalani z komanda povedali, že dobre, že oni to prevezmú, jedno s druhým, že ich idú prepadnúť, ne, a ja som už povedal, že ty koksože, že 8 km vám tu robím topografiu, že prosím vás nechajte ma aspoň chytiť toho strážnika, že prosím nech je, nech máme zažitok aj pre a že to bude také učinenie. Tak tí šéfovia sa iba tak na seba pozreli, ne, a mi povedali, že dobre, že fajn, tak ja som si, mal som dvoch, dvoch ľudí v mojom týme a on proste ako keď robil tie koliečka, tak najväčšia výhoda je to, že ste v džungli, čo sme mali prekvapenie, a keď sa dáte ku niekomu na meter, tak ani keď ho nečakáte, tak proste nikto nikoho nevidí. A to bola stále noc? To bola stále noc, to Aha. bolo možno, neviem, o, to, to už bolo nad ránom trochu, ale bolo, bola stále noc. Ale ako hej. viditeľnosť bola, že nevidíš? No ne, nebolo vidno, no Aha. že vôbec. A on mal nejakú baterku? Nie, však práve, že mal, hej, mal baterku, Ten malý. Ma, ma, mal baterku a nechcem povedať, že to je brokovnica, ale to sa volá, že... No hej, brokovnica bajkal. Proste s jedným nábojom to je taká brokovnica a používa sa to u nich na, na lov. A to mal v ruke. Len to baterkou si išiel, bol bosý a proste robil také sem tam kolečka, ne? A... Vole, čo sa stalo, keď robil to kolečko, tak ja som svojim kamošom povedal, kolegom, povedal, že vy ma kryte, a ja ho chytím proste zo zadu a keď prechádzal takto okolo nás, proste to bola taká cesta, čo stúpala a keď bol na mojej úrovni, tak tu boli moji chalani, ja som sa vystrčil za neho a dal som mu sám pál a ku hlave a som mu povedal, to bol takýto zraz, som mu povedal, že, že, proste, že stoj a že nič sa ti nestane, lebo oni vedia po francúzsky, ne? A proste on čo spravil, on sa iba takto na mňa pozrel a on nevedel, že som vojak. Oni si myslia, niekedy tie gangy sa zabijajú medzi sebou a on si myslel asi, že ho idem zabiť naozaj, alebo čo. Sice keby mi dal niekto tie samopalku ku hlave, v noci, tak si to tiež myslím, ale <laughs> uh, tak keď sa na mňa pozrel, on zahodil ten bajkal a proste skočil dole z toho zrazu, hej, to bola taká kolmá stena ako keby. No a ja som si povedal, že je to s prepačením vp, a že teraz čo spravíme, a tak som povedal chváľom, že dobre, zostaňte tu, je to šikmé ako svinia, dal som si samopál na seba a som sa išiel tak šmiknúť pozadku dole, ne? Lenže proste ako som nabral rýchlosť, tak ma všade celý som bol dotrhaný. Proste všade nejaké zranenia. A keď som sa úplne došmykal dole, to bolo, neviem, 30-40 metrov, tak som videl toho chalana, že aký je rozbitý a on ešte ani nevykrikol. Že proste už počuli, že si niečo šušti aj v tých hamakoch, že niečo sa tu nezdá, Ale on nemohol vy vykriknúť, lebo on mal výrazený dých. Tak ja som si povedal, že dobre, že on bol asi tak, neviem, 15 metrov odo mňa. Dal som si rýchlo samopal za chrbat, bežal som za ním a som ho dal proste dole ako na nejakom rugby. On si lahol na zem, on nemohol ani dýchať, lebo mal výrazený dých a možno nejaké rebra dolamané a ja som si dal samopal na jeho telo. Zasvietil som baterku, ktorá mala 2000 lumenov, celo som to osvietil a povedal som zhora, že dobre, že, že vás kriem že proste nech môžu zautočiť aj tí moji chalani, nech mi prídu pomôcť. Lebo v tých hamakoch už začal byť ten pohyb a vrajom som, že kokos, že, že tá, ten vrah nám potom asi ujde, alebo čo. No a proste moji chalani začali kričať z hora, že ako som sa tam proste dostal, že ako som to zliezol, že, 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 že neviem proste, že nech bežia tak. Na to trochu trvalo, tí ľudia nám začali proste utekať. Lebo no, to už musel byť hluk ako to Svinia bol hluk, No a hlavne v džungli takto, ne? A toto. A proste chytili sme tam možno, neviem, troch ľudí, ale proste niektorí ušli, hej. T toho, toho človeka, čo sme hľadali, sme nenašli. No nám proste buď tam nebolo, alebo nám ušiel, hej. N nedozvedeli sme sa ani žiadne informácie. Neskôr napríklad to komando ho zabl po tejto misii, to bola vlastne viac menej neúspešná misia, tak toho človeka zablokovali, neviem, 2 týždne potom ho zastavili na nejakom moste a zblokovali ho z dvoch stran na moste on skočil z toho mosta a normálne odtedy ho proste nenašli. To musí byť fakt nebezpečný zločinec, keď ho hádalo, že na... Určite, lebo mal, hafie. aj v tom aute to si pamätám doteraz, že mal tam kopu zlatá, mal tam moderné navigácie, gps a aj zbranie tam mali a takéto veci, hej? že ako R15. Hmm, tak to bol asi netaký hmm. zločinec. Hmm, zaujímavé. A mali ste tam nejaké iné ako nasadenie v, v, tej, v, tej, v tej Amazonke? O, mali, určite. Akože bolo ich tam a viacej, teraz musím vybrať správne, že aby som... Nie, niekedy sme chytali zlatokopov a našli sme tam proste aj drogy, kokain, hej, že vieme, že t -t sú tam aj tie listky koka, že sa tam vyrába hodne kokain. Tam priamo v tej guajne alebo v tých? O, celkovo v Južnej Amerike, však ako... Mm -hmm. Ako toho, hej, a, ja, hej. Že to hej, samozrejme. Mm -hmm. všade sú proste tam drogy, hej, že... Ale tiež najväčší paradox je to, že niekedy sú tam tí drogoví dileri proste v džungli niekde, alebo čo. Ale najviac kokainu sa proste našlo na nejakej uh, lodi, ktorá prevážala tovar z Európy do francúzskej Guajany a spolupracovali presne s týmito vesmírnymi spoločnosťami, hej. Bolo tam 10 tón kokainu. Takže my tu, my tu chytáme nejakých mladých typkov, ale tuto vedľa to robia vlastne viac menej oficiálne, že kokain prevážajú do tohoto. z toho rakety. Hej, tak preto, preto, mi trvalo najprv, že dva roky, že, že, kým som si uvedomil, že ako toto celé funguje, a ten tretí rok už to bolo také, že, že dobre, máme to nejaké misie, ale že kvôli čomu to vlastne robíme. Chytáme tu tiež nejakých zlatokopov, čo sú tam vlastne 18-20 ročných chalani. Nemajú v živote inú robotu, sú sa postarať o svoju robotu, o svoj život a o svoju rodinu. My ich tam chytáme, že si tam vyrobil 10-20 gramov zlata, ale potom na druhej strane posledný rok Macron povedal, že tam spraví nejakú zl zlatú horu, že tam vyrúbe ja neviem koľko kilometrov o, džungle mm -hmm. a že všetko sa bude ťažiť iba zlato. Hm. A potom si poviem, tak ja tu chytám nejakých bezďakov, čo si tu vyrobajú 2 gramy zlata, ale na druhej strane on tam ide vyrúbať c celé, c celé hektáre lesov. Mm, je to také, že, hej, že ja určite ako, že tá celkovo vojaci až predstavne tá legia je používaná vlastne na iné záujmy, nejaké mocenské. No. Je, to, je to super nástroj, keď si predstavíš, že si francúzsky prezident, tak môžeš mať lepší vlastne nástroj na svoje je, e ako, že je to... rôzne aktivity ako legia. No a tam si skončil potom, alebo si išiel ešte niekam? Ja som tam potom si ešte robil nejaké tie doškolovacie kurzy. Hej, ako som povedal, že na to prežitia, tak bol tam jeden kurz, čo trval dva mesiace. Ten kurz je považovaný za najťažší kurz, môžem povedať, že v na NATO. A že takto v Európe. A to trvá vlastne dva mesiace. Je tam nejaký výber. A do toho kurzu fyzické testy je a teď. Dostanete sa na ten kurz a potom vám to začína. Tiež prvý týždeň, to sa volá, že agrizmo že proste taký vyvíjajú na vás natlak. non to týždeň pomaly nespíte, stále niečo robíte, máte tam najťažšie prekažkové dráhy, nebudem sa povedať, že na svete. Proste extrémne veci, že pri niektorých veciach si myslíš, že si ako v Ninja Warrior proste. Bez istenia vo vzduchu a proste stále v bahne, stále mokrý, non-stop si unavený, stále niekto po tebe zjape. A... a to sú extrémne pohodlná, ne? že máš tam... Na... Hey, len, staž... len ja som si všimol to, uh -huh. že proste to trvá tak dva dní a potom to telo, ak keby som, neviem, duševne zomrel. Že teraz mi to povie, že, že správa z tú stoklíkov, sa to náhy po zemi, tak že dobré. Uh -huh. No a ja som sa hlavne bal toho kurzu, lebo tiež to som mal, neviem, 22 rokov, 23. A mali sme nejaký chalanoch v týme z brazilskej armády a oni mi hovorili, že to, oni boli tiež bývalí vojaci v brazilskej armáde a teraz sú akože francúzskí legionári. A vravilo, že to džunglo nás proste zabije, že uvidíš ako budeš trpieť, proste takéto veci asi ja vravím, že ty vole, že ja mám 23 rokov, že on má 30. Bol 8 rokov v brazilskej armáde a že proste ja idem na kurz s takýmito ľuďmi, čo už vediať o čo ide jedno s druhým. No lenže dopadlo sa tak, že proste ja neviem, po troch týždňoch ten chalan mal napríklad, sa to striedalo, že služba, že jeden deň berie Mielano a celý deň ho nosím veľké a druhý deň berie on. A po, pri, popri tom sa robia nejaké aktivity. A nás tam bolo asi tak, neviem, 26 na tom kurze. A vždy sa to nejako stredalo, ale proste po druhom týždni ten chalan, čo nám hovoril, že aké to bude ťažké, tak je mu úplne preplo na hlavu, hodil to lano o zem a začal sa tam byť s inštruktormi normálne, hej? Že, že úplne mal Aký skrát. totálny. A ja som si potom pozrel, že ty vole, že ja som na tom pohode, že mňa to ešte, nie že ma to bavilo, ale že, že som na to v pohode ešte, že, že to zvládam. Že v živote inštruktor mi niečo povedal, v živote som mu neodpovedal, nechcel som sa s ním pobiť, alebo nadávali nám tam na schvál, tak treba to proste ako absorbovať. Tak toto bol ten prvý týždeň, že takýto, že úplne bez pánku jedno s druhým a tak, a potom už sú tam rôzne veci, že ďalší týždeň napríklad robíš, že ťa učia rúbať veľké stromy, napríklad tie 30 metrové, to sa dá využívať na misiach, lebo keď sa niekto v džungli zraní, tak pre teba hrotelník nepríde, nie sú heliporty. Treba vyrúbať normálne 3 stromy, 4, tam sa spraví taký heliport mini, spustia lano a takto evakujú ľudí, hej. Mm -hmm. Alebo keď bola nejaká prekažka vo vode, idete tak to môžeš prerezať priamo ten ten strom a spraviť cestu vlastne pre tie člny. A čím to prerežeš, máte pila, pila. máte sebou áno, áno, vždy, pila. vždy, vždy sa ide na misie, nejaké veľké lano a potom pila. Tak na tomto kurze sa učí aj to, že vlastne som pilčík, Uh -huh. A presne som sa smial vždy, že tu sú pilčici na Slovensku úplne, úplne profici a neviem, tu robia, robú tu maximálne nejaké 10-metrové stromy, nie? A je ja vlastne ja úplný dement, že prvýkrát vidím pilu a vlastne po týždni tu robím také stromy, že to zrúbem a spravím z toho proste normálne letisko, že 5 stromov tam popadá a úplne nejaké 20-metrové a takéto bomby. Uh -huh. A potom je tam, že ešte ovládanie člna, hej? Že ovládáš člna cez deň a cez noc. To som sa chcel povedať, že jak v noci v tej tme sa jezdí je, na člne? Je, je, je bojové, vlastne, bojové pilotovanie a také normálne pilotovanie. Tak normálne samozrejme, prvý čo má, tak má baterku. Uh -huh. Ale bojové, aby nás, od nás nebolo vedieť, aby si počuli iba zvuk. Tak teraz si predstav rieku. Potom tá rieka je ohraničená džunglou, ktorá je uh -huh. úplne tmavá keď sa pozrieš na seba, tak vidíš oblohu, ktorá je svetla. Takže vlastne ty sa nepozeráš dopredu, ale ty sa pozeráš na tú oblohu, a ty vidíš tie hranice, a ka vlastne keď sa tá rieka točí, tak ti to vlastne pekne ukazuje z toho oblohu, že keď mm -hmm. ďal máš ísť, hej, lebo mm -hmm. tam to je voľno. A vlastne tak. Čiže taký bol strom, nejaký bol plával, veľký obede, je, je tam stále prvý, že on sa na to pozerá, hej, ale keby tam bol veľký Aha. strom, čo pláva, tak je veľká šanca, že si ho nevšimneš. Preto nie chodíš ako magor že 60 50. <laughs> ale e, s rozumom no 20 30. Mm. A čo hmyz? V džungli to musí byť úplne ako, že je stále si mokrý, non-stop. Non, non ne, vieš, že odredniny, keď po, sa povedal, že to sa ti nikdy nezahojí, predsa, ne? Že, že ak... Presne, no, že každý, každý sa ma pýta, že čo je najnebezpečnejšie v amazonskom pralese, alebo tak, ale sú to, paradoxne sú to komare, hej, lebo Prenášajú rôzne choroby, ako je dengue, čo máš obrovské teploty, keby si bol v džungli a sám, tak proste na to zomrieš, lebo mm -hmm. už si tak slabý. Malária, hej, máš dva typy malárie, že úplne smrteľná a druhá, že čo máš do konca života. Tí ľudia na to nemajú lieky, nemajú medikov, nemôžu to nejako liečiť aké to dostane nejaký legionár, tak áno, máš tam nejaké tabletky, aby si spomalil ten efekt tej malárie, sa to volá, že doxycyklin, čo nám mm -hmm. dávajú, ale proste potom si už slabý, máš teploty a tak a tiež evakuovať toho človeka je, je náročné. Mm -hmm. Takže najnebezpečnejšie, čo je, asi sú, sú komare, preto treba mať non-stop dlhé veci. Aj keď máš 30 stupňov, tak proste stále si oblečený. A potom máš hm. rôzne mužky, ktoré napríklad v noci sú prilakané tvojim svetlom. Sadnú ti na telo a nasadia ti vajíčka do, do tela a on, ti to proste papa tu pokošku, hej. A nedá sa to nejako vyliečiť, musíte to až vyoperovať. Len problém je taký, že tých muh môže byť veľa, takže keď sa nájde vždy nejaký dement, čo nedrží, neudržuje tú disciplínu a dá si baterku na hlavu, ty prilakáš polku džungle proste na tvoj ksicht a každá potvora ti si tam nakladie tie svoje veci proste. Tak veľa ľudí malo, že aj 6 jazdiev po tvári alebo po tele. A tebe sa to stalo niekedy? Nie, lebo ja som si dal Moskitériu normálne niekedy na hlavu, keď už som, keby sa mi to fakt nestalo držať v ruke, lebo musím z baterku ho mať v ruke, hej, keby ma to pichlo tak do ruky a nie je to také viditeľné. A keby sa mi ani to nechcel, lebo je to nekomfortné, stále kde si padaš jedno s druhým. Tak ja som zdal moskytériu na, na, hlavu na kuchu, a na to baterku. Ale nie je v tom strašné teplo, toto je ten problém proste, že... je no, že... Však to, máš, máš, aj proste nejaké zranenie, tak sa to ťažko hojí, lebo no, kvôli tej vlhkosti. A Veľký, veľký pozor treba dávať tiež na hygienu. Máš proste blato na tvojom tele, tak každý večer sa proste umývať. Najlepšie ale tiež pred, pred zotmením, lebo čo sa môže stať, sú tam rôzne ryby, ako napríklad ajmara a proste keď si v noci v rieke a naše tela sú biele, aj keď máme tú normálnu farbu, tak proste keď, keď sa nejako myhnem v tej rieke, tak to je biela farba a tá ajmara vidí, že možno tam niečo je, príde a on sa iba do toho zakusne, že čo to bolo. Len proste keď sú tie ryby veľké, tak ti to môže aj odkusnúť Nie. lítko alebo také niečo. Nie. Takže v noci evitovať, že ne, nekúpať sa tak. Potom rôzne parazity, že je zakázané močiť do rieky. A tiež prečo, lebo je istý parazit, ktorý je prilákaný tvojou močou. A on ti vnikne do konečníka a tam sa proste usadí a... A zle. Švedské stolino. <laughs> Takže... A čo ťa, čo ťa najviac na, tomto, na, tej džungli? Na tom, na tom pobyte tam? Vieš čo, neviem, či som bol taký magor, alebo že či tak ma to fakt bavilo. Sú dva typy ľudí, že čo tu džunglu nenavidia, alebo čo úplne milujú. A ja som, to, ja som tam bol proste ako na detskom ihrisku, že, že super kurzy, extrémne veľa som sa tam naučil. A také seba som získal, že som povedal aj po tom kurze AMF, po tom dvojmesačnom, že teraz od tohto momentu dokážem čokoľvek, čo si dám do hlavy. Hej? Že mm -hmm. po tých dvoch mesiacoch tiež skončíš, Uh, proste si rozbitý na kašu, máš neviem 70 kg, si úplná troska a dajú ti proste nejaký odznačik na hruď a ešte ti tam úplne buchnú, že dobre spravil si to a ty sa pozrieš na ten odznak proste ti idú slzy a teraz fakt, že nevieš, či plačeš kvôli tomu, že kvôli takému odznaku si to robil malému, alebo že či si na seba tak hrdý proste, že to má malo kto napríklad. Mm -hmm. neviem, možno dajme tomu odtedy, čo je to moderné IMF, to spravilo 10 Slovakov, hej. Mm -hmm. A čo, to je zaujímavé. A to je, Uh, to, tam môže ísť hocikto, alebo len legionári? Uh, to iba legionári, hej. Potom uh -huh. máme medzinárodné kurzy, kde chodí na aj chelani z 5. pluku, uh -huh. ale, alebo z Českej armády, zo 6.1., s chrúdimi z Univerzity Brno uh -huh. a takíto rôzni inštruktory. Tak volá sa, nejaké kurzy sa volá napríklad Staž Jaguar, hej. To je medzinárodný ný kurz, kde prídu vlastne zo všetkých štátov a tam je francúzsko hovoriacia skupina a anglický. Takže uh -huh. keď prídu aj z 5. pluku, tak idú ich rozdiel do týchto skupín a môžu robiť podobné veci ako my. Ale samozrejme, ten kurz pre tých ľudí, čo ku nám prišli ako hostia, nebude v živote taký ako pre tých legionároch. Prečo? Lebo keď príde nejaký napríklad Slovak alebo Čech, tak sú tam aj nejaké bojové cesty, že, že sa boxujete, bijete a Teda. A proste nikdy vás nedobije ten inštruktor tak, keď ste cudzinec, ako keď vieme, že to je keby sa mu aj čosi stalo, že má zlomené rebro alebo čokoľvek sa to deje, že, že kamarát mal normálne prepichnuté pľúco vlastným rebrom. Hej. A, a takéto proste zranenia, že nemôžeme to spraviť hosťom vlastne, že chceme mať nejakú kooperáciu Francúzsko aj iný svet a nie, že by tu prišli chalani z toho, z tej žiliny ku hmm. nám a proste vrátia sa konverzácie, že, že jeden má rozbité rebro, druhý a neviem, čo sa mu stalo, tretí a tak, takže neukazalo by to dobré meno na to. Ale ten kurz je určite, aj tí chalani, čo všetko tento kurz dokončia, ten staž Jaguar, je to jeden tiež z najťažších kurzoch proste v armádach na to. Ten chlapec, čo to dokončí, tak si môže povedať, že fakt niečo v živote dokázal. Hlavne taký nie je komfort. Tu vidieš do Slovenska tej kurzy, neviem, začína to február alebo tak, si to aká tu je zima. Prídeš do džungle, bum, 30 stupňov, 35, obdobie dažďov. A proste v živote si v džunglu nevidel, maximálne, čo si bol desi, si v Afrike a to je tiež minimum Slovakov, čo bolo, ale prídeš rovno do džungle a to ti hneď začína, že neviem, za 4 dní adaptácia, fyzické testy. To masakr, úplne akože šok, jak, pre no a... teba, keď si mal tých 18. Hej, no. ale hlavne to je, že je pre chalanou, že stále trénuješ na Slovensku a tak, mm -hmm. a proste prídeš do tej džungle a tiež úplne niečo iný jazyk, iná taká disciplína, tá agresivita a proste teraz si povie, že ty vole, že toto bude na dva mesiace môj život, hej? že te, tie kurzy sú aj fakt, že dlhé. dožili Neviem, hm. do, do trvá napríklad výber 9 dní mm -hmm. a to je iba ten prvý týždeň, čo je taký tiež taký ťažší, tak trvá, neviem, 7 alebo 9 dní. Mm -hmm. No a potom si ešte povie, že ty koko skončil som prvý týždeň, čo bol úplný masakár. A teraz si musím v hlave povedať, že dobre, už iba mesiac a tri týždne proste. To je ten je najväčší hardcore. Mm, kedy si, kedy, a potom si teraz skončil uh, a išiel si kam? Uh, keď uh, skončil, to tri roky, so, hej, keď som skončil tri roky akože v džungli, tak som sa vrátil naspäť ku výsadkárom. Mm -hmm tam ma zase povyšili, išiel som na kurs 7 mesačný veliteľ družstva. Počkaj, by som sa opýtal, že ty si bol celé tej tej roky si bol tam, alebo si občas chvíľetal domov? Akože o, do každého pol roka som prišiel Aha, okay. o, domov. Raz za pol roka na 3 týždne, na 4 to musel akože dojdeš domov a že čau, či je voda, čau, voda, ahoj, záchod so všetkými a všetko. A... Je, musí byť ako extrémny luxus, ne? Ti musí pripadať, alebo takéto Ale cíle, počkaj, podmienky. No práve, že v, v džungli roklad. máme takú základňu, že jo, to tiež má malo Super. No, okay. základňa je super, len sta minimum, lebo tie misie niektoré trvajú aj že 40 dní. Tak zober ja. si, toto bol najväčší rozdiel tiež. Tu som bol výsadkár, mal som malý batoch. Aj viem, že to cvičenie trvá dobre 3 dní a vrátim sa na základňu. Ale tam mi prvýkrát zobrali, že dobre, tak zober si batoch, odchádzame na 4 týždne. Ja viem, že ty vole, že ako si môžem zbaliť proste na 4 týždne. Tak nejaké veci na bývak si zoberieš, materiál, čo potrebuješ na misiu. Keď som bol mladší, tak tú motorovú pilu som musel niesť. Plus neviem, 10 kg olej, benzín a tak. A potom ti povedia, že začíname infiltráciu normálne 30 km a to bude trvať tak 4 dní, nie? a úplne v hlave si vrajím, že ty kokos, že proste najhorší je ten pocit, že sa o vás nikto nepostará. Keď sa vám niečo stane, ten vrtulník iba tak pre vás nepríde. Je, musí to byť niečo vážne, aby po vás poslali na misii vrtulník. Uh -huh. Takže toto bol tiež taký riadny challenge a hlavne každý večer sa musím postarať samo seba, sám si musím uvariť jedno s druhým a tak a proste každý týždeň nám chodil vrtulník a zhadzoval nám jedlo. A raz sa stalo tak, že keď to som moc nepochopil, že keď bolo zle počasie, tak vrtulník proste neprišiel ja som vždy žil, som bol celkom taký pážravý, že vždy som si vždy všetko zjedol. A povedali, že pozor na to, že môže prísť zle počasie, aby nám vyšlo jedlo, že musíme jesť menej. Ja si vrajím, že nie, to bude v pohode a tak proste prvá misia alebo, neviem, alebo druhá. Samozrejme som si všetko zjedol a povedali, že dobre, že je úplne zlé počasie, lejaký a tak, že vrtuľník nepríde. A teraz ja nemôžem prísť že počo nemáš čo zjesť, alebo ja neviem. Proste, že všetko som si zjedol a som pomaly najmladší vojak tak to si hovorím, že úplne, že teraz operačný plán v hlave, že robím to aj misie, ale že ako, ako proste prežijem, ne? Tak našťastie ona sa dá loviť. Hej, tak som navrhol, alebo to veriteľne ako poslal, že môžeme ísť loviť, že kto je dobrovoľník a tak. Tak som sa vybral napríklad s Nepalcom, zobrali sme útočné pušky a keď bolo, robili sme nejaké misie do 17. Hej, hľadali sme nejakých zlatokopov, rôzne činnosti, potom sme sa vrátili a že do bivaku že kde sme bývali a potom sme už mali viac menej voľný čas aj v tej džungli, tak som povedal, že chcem ísť loviť. No zobral som útočnú pušku a jedného nepalca, takého malého, to si pamätám doteraz a išli sme na najľahšie zviera, ktoré môžeš uloviť v džungli je kajman. Mm -hmm. Vieš čo kajman, tak čo si ako krokodil. Hey, hey. Je viacero typov. Hej. A proste ako loviš kajmany, tak prídeš večer ku jazeru, zasvietíš baterkou, oni sa ťa neboja, hej, im svietia pekne oči. No a najväčší paradox bol tiež to, že niekedy sme mali misie, že chránime zvieratá, proste aj tie chránené, že aby tam tí pitľaci ich nezabíjali jedno s druhým. No len v tej noci nevidíš proste, čo to je za Je viacero typov, Ježiš. že neviem, že kameče, čermeny, neviem ani tie slovenské názy presne. Uh -huh. A niektoré sú proste chránené. A ja keď som videl večer iba, že niekomu svietia oči, zobral som tútočnú pušku a som proste vystroil po ňom, hej, že medzi oči. No a potom som povedal tomu Nepalcovi, lebo som si nebol istý, či je mŕtvy, akože nehýbal sa alebo tak, ale čisto mne nie viacero. A to bol taký mladý vojak, tak som povedal, že vidíš, že to máš ako v rodine, že ja som ho zabil, ty ideš po neho proste, ne? Tak Nepalec, čo nevie ani plávať, tak už išiel asi po to vo vode, zobral toho kajmana ka ka a donesol ho, ne? A ja to pozerám, že ty kokos, že super, že, že takýto kajman. Ešte som mal telefon, tak som si spravil s ním fotku proste, že parada, že môj prvý krokodil. A doniesem ho proste do nášho bývaku a ukážem veliteľovi, že ulovil som kajmana, že mám proste svačinu. A on sa mňa pozera, že čo to je za kajmana, trauer. A hovorím, že neviem. A že to je, to je, kajman čierny, že ten je najviac chránený proste. je posledný. <laughs> no. Tak potom, no, potom tiež som mal isté trestie. Už sa nepodarilo resuscitovať. No, nepodarilo, ale do, doteraz mám tú fotku a doteraz vždy, keď sa na to pozriem, tak sa mi to úplne spätne premetne, že aký je za tým príbeh. A teda do, dobre, do, do, vrátil si sa naspäť, bol, bol si už výsadkárov mm -hmm. a ešte ťa čakalo nejaké nasadenie, alebo už... O, jasné, však prišiel som ku výsadkárom naspäť a tie sa začali plánovať akože isté operácie či už boli prípravy na pobreže Slonoviny, alebo teraz nie nejakú nie sú na pobreži Slonoviny? To teraz zase je, tam bol nejaký štátny prevrat, ja to sa zachytil nejaký... Však všetci, celá Afrika sa borí proti Francúzsku, tak uvidíme, ako to dopadne. Lebo samozrejme tomu niekto pomáha výdatne z východu. No, nenapadne. Veľký brat. No a toto. No, že, že si bol v tej Afrike? Alebo takto, že vrátil si sa náspäť z tej džungle, bol si Nie, v Francúzsku? Hej, to som išiel potom na kurs veliteľa družstva, sa vlastne stáva podvostojnícky kurs, a to je, sa to bolo, že seržant u nás, tu je to Čatár sa mi zdá, na, na Slovensku. Ten trvá 7 mesiacov. A dostal som sa do roty, kde sú zamerané na obožívalné operácie. Uh -huh. Tak tam som pôsobil vlastne 3 roky, hej, že vyskakuješ s vrtulníkom, s neoprenmi, dostane infiltrácia po mori, na pláž, robíš nejaké misie, cvičenia Prečoval. a tak. Je, je to pecka, ale... Konečne ke... ten bad grill, po ktorom si takto Je len v realite, že kde to proste využiješ, vieš, že tie uh -huh. obožívalné operácie, že to je minimum, treba to určite mať a je to vlastne najkomplexnejšia špecializácia. A čo sa týka armády, lebo dokážeš skakať, dokážeš, uh -huh. sú tam aj kurzy potapania, sú tam aj potapači. Um, plávaš po mori, ideš proste na tú pevninu a robíš proste všetko, hej. Tak lebo ono dneska, že to vidíme na tej Ukrajine, že tu to, to predsa ešte existujú takéto áno, určite. klasické konflikty, takáto ma... je, vlastne, taká jednotka by sa hodne zišla. Určite áno, no. že vidíš ako boli tie teraz operácie na tom Kríme, alebo aj moji no. kam kamaráti veľa legionárov dezertovalo, keď sa začala vojna na Ukrajine. Mm -hmm. A moji kamaráti boli priamo zapojení tiež do operácií, keď preplávali dneper Dnieper, z začiatku mm -hmm. vojny, hej. Na Zodiakoch mm -hmm. proste preplávali a takéto bomby. A veľa legionárov dezertovalo, vlastne počas toho konfliktu. Akože z legie na, z legie, na Áno, Aha, Ukrajinci čiže. všetko, ale ako aj iné národnosti. Aj dokonca tých, čo som sám cvičil. A teraz pôsobia v špeciálnych silách, väčšina je v špeciálnych silách alebo vysoký veliteľ v ukrajinskej armáde. Mm -hmm. A, a jo, ešte teda, no to máš zaujímať, tá tvoja cesta do, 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 na tú Ukrajinu ja, docela, no. ale... Počkaj, poviem, poviem, poviem to takto, zároveň, no, no. že, poviem to tak, aby som nepovedal niečo, čo... Dobre, tak dajme tomu, že 3 roky som bol potom v obeživelných operáciách a mi skončil kontrakt, uh -huh. hej? A ja som si vytvoril vlastný tím, alebo som sa porozprával uh, z isti... odo mňa s z, z legionármi, že proste zomrli nás tam kamarati. Ja už som potom aj robil výcvikára, že keď niekto prišiel ako mladý, tak som robil inštruktora napríklad, že ako začlení do jednotky jedno s druhým, tak som sa rozprával s mojimi kolegami, že kto by bol ochotný proste sa zapojiť do tohto konfliktu a pomáhať tam, pom pomôcť tam buď tým našim kamošom, alebo a tým rodinám, alebo normálnym ľuďom. Lebo nie je to dobré, že celý život trenujeme na takéto veci a proste nerobíme až také, ako pomáhame proste tomu ľudstvu, hej. Uh -huh, že ja väčšina vojakov, toto mi je smiešne tiež, že väčšina vojakov proste trénuje 20 rokov, ale to často, to ako vidíš, teba zaujíma že akože MMA a tak, keby som stále boxoval na vreco a nikdy neniem do ringu uh -huh. a nevyskúšam, čo je ten skutočný boj, tak môžeš si povedať, že si fighter alebo že môže si povedať, že si profesionálny toto, uh -huh. neviem, mne to tak nepríde tak sme to tak nejako cítili, vytvoril som tam vlastný tým a sme proste odišli a potom na Ukrajinu. A tam ste prišli a ste sa prihlásili ako... Že my my sme, sme tam už mali svoje kontakty. Už mali. Samozrejme, aby som začal týmto. roka predtým ako som odišiel, som požiadal našu prezidentku o povolenie, Aha. aby to bolo všetko legálne, lebo upozorňujem na to, že keď sa zapojíte do konfliktu alebo vstúpite do inej armády, ako sú armády na to, tak je to trestné. Mhm. Tak samozrejme, ja som si vybavil povolenie jedno s druhým to bolo všetko schválené. Pecka. Náhodou pre špekulantov to hovorím, že uh -huh. takže mám to doma a <laughs> proste odišli sme tam, no. A tie sme sa stretli s našimi bývalými kolegami, čo proste podchádzali a tak a to boli úplne také stretnutia, že fakt keby brat brata videl. Pecka. Že sme tam hlavne prišli pomôcť, ne, Že... A prišli ste kam? Že čo bolo to, že kam teraz... Uh... Čo bola to prvá zastávka, kam ste vlastne došli? Už. No, nechcem to úplne až tak akože okay. hovoriť tieto jednotky pretože ten konflikt ako neustále mm -hmm. pre, prebieha, nechcem nikoho ohroziť, či už mojich chalánovaní ani sám mm -hmm. seba, alebo tí čo tam momentálne operujú mal som tam proste isté kontakty tiež z Legie mm -hmm. a tiež možno podobné národnosti ako sme my tak som sa s nimi nakontaktoval vymyslel som celý plán a zorganizoval som vlastne túto cestu hej, mm -hmm. že aby sme sa pripojili možno do, do nejakých jednotiek a, a proste im pomôcť a potom to tak funguje, že takéto jednotky uh, potom patria pod uh, nejaké ukrajinské velenie a sú súčasťou nejaké zmiešané jednotky? Alebo... Uh, hej, funguje? môže tam byť, ako, že tam je tiež vytvorená taká medzinárodná legia. Uh -huh. A pod ňu sa vlastne dá prihlásiť. No a potom už záleží od ohľadom vašej odbornosti, že sú tam chalani... Keď nie si proste nič moc ako vojak, tak ideš, neviem, do zakopov, hej. Uh -huh. Keď vidia na tebe, že vedia, o čom hovoríš, že vieš si super, um, vieš dobre používať zbranie, máš to taktické myslenie alebo tak, tak ideš do tých špeciálnejších jednotiek a robíš aj také iné misie, hej. O špeciálnejšie misie proste, že nie si v tom zakope a nesedíš tam uh -huh. ako, neviem, neviem povedať čo, ani čakáš na, na nepratela tak robia aj také misie, ako ten prechod cesta ten a tak uh -huh. a myslím si, že je tam dostatočne veľa ľudí, aj možno z našej krajiny, bohužiaľ je to tak, ako to je, že to nemôžem hovoriť, na ktorých by sme mohli byť fakt, že hrdí, uh -huh. lebo tam robia fakt supermeno Slovensku uh -huh. a takto celkovo aj, ako sme, povedať, že Legiam, že hoci koho sa spýtaš, tak 90% ľudí, čo bolo tiež z francúzskej legia, čo tam aj bojuje, aj pomáha tak, tak nepočuješ krivé slovo. Všetko motivovaní ľudia a sa rozdajú proste pre tú uh -huh. U teba, ja som videl na Instagrame, máš, ja tam to popísal aj tvoj účet, Instagramový, aby tu ľudia mohli kliknúť, ale že tam máš nejaké videá, a to bolo z Bachmutu? To bolo z Bachmutu priamo, áno. A tam, že skúšaj to popísať, že aké to je, keď si tam prišiel, že to bolo vlastne, Peťo, prvý, prvýkrát si došiel do reálneho ako vojnového konfliktu, je to tak? No takého to určite, to ako že pre každého vojáka, že ja to popisujem tak, že aký je rozdiel tiež medzi bojom v Afrike a napríklad tu tak vždy vás učia bojovať proti nepriateľovi, že čo, má, čo, sú proste vojaci, hej? že vždy to je vojak proti vojakovi a nie sú tam do toho zapojení až tak civilisti. Alebo keď si v tej Afrike, tak povedzme si pravdu, hej, že je tam nejaký motorkar za kačkom, vystrelí po vás a okolo teba máš 30 kolegov, čo majú lepšie zbranie, lepšie optiky a keby bol najväčší problém, tak zavoláš vrtulník helikopteru alebo ja neviem čo, hej? že ponorku, sa smejem aby zlikvidovala toho nepriateľa, Takže máš extrémnu výhodu nad tým nepriateľom. Takisto v tej Afrike, keď proste ťa zasiahnu, máš nejaké zranenie do 45 minút si evakuovaný, už si na chirurgickom stole normálne, hej? Uh -huh. že dá sa to takto spraviť. Na tej Ukrajine je to tak iné, že proste tam niekoho zrania, tá evakuácia bude extrémne dlhá alebo nepríde, hej? že tam vybuchne auto, dostane sa do nejakého prepadu a vyhliateľ ti napríklad povie, že pozri, ak sa nám posere auto, tak ostatné zdrhajú, nebudeme riskovať iné životy a vy už si poradte, ako môžete, hej. Takže si zober teraz, že keď vybuchne napríklad auto, máš tam zranenú nohu, všetci chcú zdrhnúť a vieš, <hým> je to proste takto iné. Ďalšia vec, tá nepriateľ je rovnaký alebo silnejší ako tí, tí Ukrajinci, že majú tiež drony s termoviziou, sú tam snajpery s termoviziou, sú tam nastrašné výbušné zariadenia, proste úplne všade, hej. A, tieto veci proste, keď tiež rozmýšľaš o, pre tou misiou, že čo sa ti všetko môže stať, tak je to úplne extrém. A o tom delostrelectve tiež ani nehovorím. Oni majú extrémnu po, o, výhodu, že, ma, že majú veľa nábojov a to delostrelstvo proste majú tú prevahu v tom. Ako Rusi. Rusi, uh -huh. hej. A Ukrajinci zase možno, čo je, v čom sú o odozlepší lepší, o dosť lepší výcvik uh -huh. mi príde. Hej, že kvalita tých vojakov a tak, a tá taktika. Len proste tiež to velenie v niektorých prípadoch nie je to nie je to bohväčšono. A jak je to tam, že by ste tam boli nikde a dá sa, akože, že ako ste sa tam dostali do nejakého stretu a s tým nepriateľom? Ako hovorím, že, že tieto veci by som nerad komentoval až o, o týchto bojových operáciách, ale že čo tiež kamaráti robia zaujímavé misie, Mm -hmm. Tiež nechcem hovoriť, je možno aj u tých ukrajinských susedov a tak, že to sú proste také extrémne veci, že, že ako z filmu. Alebo sa robia nejaké prieskumné, že Rusi majú navádzačov delostrelectva na ukrajinské pozície. A tieto špeciálne síly napríklad majú nájsť tých ľudí, čo navádzajú vlastne to ruské delostrelectvo a ich proste zlikvidovať. Hej. A to je fyzický človek niekde na dohľad? A áno, sú to je ako taký ekvivalent toho j Taka, ale nie to na takej úrovni samozrejme, hej. Uh -huh. Že ale proste niekto koriguje tú palbu, alebo uh -huh. také takéto, veci, hej. Hm. Takže... A jaké, jaké to bolo teraz? No, že tam je fakt, že o živo život teda. Že, že, keď si mal ten prvý nejaký, teda spočíš to dunenie tam už, alebo to asi hodne cítiť, už keď sa blížeš k tomu frontu? No je to, je to úplne rozdiel, hm. hej, lebo že a keď sme napríklad prvýkrát išli do ku tomu Bachmutu, tak vlastne naše dielostrelectvo vystrojilo a ma normálne trhlo, ne? A ja som nevedel, že to proste naši a že to niečo vedľa vybuchlo alebo čo. A potom mi až ten hovorí ten druhý, že nie, že to sú naši, ne? Vrajem, že ty vole, že proste nemám s tým skúsenosti takto, hej? Že hm. s takýmito vecami. A potom dá sa tam pomáhať napríklad aj humanitárne, čo sme, keď bolo napríklad voľno, tak sme dali dokopy nejaké peniaze alebo čo a išli sme priamo do Bachmutu alebo Orechovo, čo je pri Zaporoži. Časov jar, tak sme chodili pomáhať ľuďom humanitárne. Oni sú úplne odrzaní od sveta. To sú väč, väčšinou prorusy. Hej. Tí prorusy veria, že proste príde ruská armáda a všetky nás to oslobodí. Lenže oni tomu veria dovtedy, dokým už Ukrajinci tam nerobia tie konvoje humanitárne a už im nikto nepomáha. A teraz tie Rusi prídu a tiež tam proste... Sú tam také prípady, že tiež som sa stretol ženy, ktoré proste znasilnili proste rozbijú tam všetko a tak a potom aj tí prorosi zistia, že to nie až tak, ako to bolo v tej propagande spravené. No proste len títo ľudia už nemajú jedlo, tak niekedy čo sme robili, tak sme proste išli tými autami a doniesli sme týmto ľuďom proste jedlo až priamo na tú frontovú líniu, hej. Uh -huh. Aj keď sú proste, aj keď sme si možno mysleli, že keď odtiaľ odídeme, tak iba zavolajú a nás nabonzujú, že sme tu boli alebo že to bolo nebezpečné. Uh -huh. Takže a taká tá neustána prítomnosť toho, že presne bombardovanie, rakety... Toto je najviac, no, že, že, proste aj keď si v tom aute, alebo tam sedíš a keď ideš na to, na to miesto toho konfliktu, tak to je najhoršie, lebo ten mindset si hovorí, že, že ty vole, že, že prečo to vlastne robíš, že keď to není vlastne ani potom už si povieš, že možno ani tvoj konflikt a tak a taký súboj sám so sebou, že, že, že keď sa ti niečo stane, čo povie proste rodina, keď tu proste spadne raketá, že čo sa, neviem, proste je to 1500 myšlenok, že sa musí s tým človek vysporiadať sám. A hlavne my, akože v armádach na to, my sme tak inak nastavení, hej? Alebo ja to možno chápem aj tú mentalitu. U nás sa pove, spýtate hoci vojaka alebo špeciála, že dobre, ideme spraviť našu robotu, spravíme misiu, ale všetci sa vrátime proste živí zdraví. Tam to je tak, že proste sedíte v aute a nikto vám tam povie, že, že toto už neprežijeme, odtiaľto sa už nevrátime a tak. A proste ty tam sedíš v tom aute, že počúvaš to a vrajúš, že ty vole, že on tu chce padnúť vlastne dá úplne za svoju zem, že sa tu chce pomaly obetovať, vy, vyhodiť do vzduchu a... Tak je to také zaujímavé no, že proste oni nemajú na výber, hej. Boli tam napríklad aj ľudia, boli sme v tých predných líniách úplne u toho bachmotu a našiel som tam chalana, čo mal asi 21 rokov a úplne mal taký prázdny pohľad a som videl, že tiež má výsadkársky znak, ne? A mu hovorím, že, čo, čo, že, on je tiež, že som vysadkár, mi hovorí, že hej, že, že a koľko máš do skokov, nie? Alebo tak sme sa rozprávali, ne. A on, že, že, žiadny. A že on vlastne mal 3 dní výcvik. Dali mu vysadkárskú nášivku a že patríš teraz do nejakého vysadkárskeho pluku. A proste fajtoval už 6 mesiacov v Bachmote napríklad človek, čo vtedy robil za, počítač, za počítačmi a, a tak. Aké 6 mesiacov, to, to, to už docela je experience, mm. Hej, akože, hej, len teda. keď, keď sa pozrite len teda. na tie pohľady, ja som tam už ani nechcel byť, lebo my tam prídeme stále, poz... ja aspoň si myslím, že som stále pozitívny človek, prídeš tam medzi takýchto ľudí a všetci sú úplne prázdni, proste, že pripravení, že, že proste zomru, že zomreli im XY kamarátov. A je to, také, je to taká extrémne zvláštna energia, ktorú som v živote nevidel. Tiež to, že v normálnych vojnách zomierajú iba vojaci, hej. Tam na Ukrajine proste ideš a sú tam proste babky mŕtve, vieš, tam bytovky, tí civilní ľudia, čo normálni, obyčajní ľudia, čo z armádou nemajú nič spoločné, čo mali úplne normálne životy, nemali peniaze na to, aby zdrhli, mm -hmm. tak e, proste tam trpia. Alebo tí, ktorí nechcú opustiť svoje domovy, hej, sú tam niektoré ženy, že povie, že nie, že ja tu mám psa, nemám ho kde dať, proste s ním bude. S, s tým psom v nejakom dome a Rusi sa preženú cez tieto veci, že to je sandálne, že tam ich bombardujú a im to vlastne... Väčšinou toto sú staršie ľudia, čo neutekajú, uh -huh. aj proste je to neuveriteľné. Alebo v tom Bachmute, to sú prorusy proste. Oni uh -huh. povedia, že nás si vrajem, že tu Rusi oslobodia a vravím, že vám to šíbe, alebo čo. Alebo to, čo som dával, dával to video, že babka tam, hlásili tam nejaké silné bombardovanie. Uh -huh. No a proste babka tam v strede mesta začne rubať drevo. Proste mi vrajím, že to není možné, že to je ako v tom filme, že je legenda úplne. že nie... <laughs> že úplne jeden človek v celom meste. A vrajme, že babka, že chodí sa schovať proste do tej bytovky, že tu sa bude bombardovať jedno s druhým. A ona, že nie, že to musím dokončiť a tak, ne? A sa pozrieme s kolegom na seba, že ty vole kamo, že ona nepôjde, že musíme jej pomôcť, ne? Tak sme tam drevo nosili úplne vo vestách jedno s druhým a... Takže tak. A tam si bol koľko? Že dáš sa na to nejakým spôsobom zvyknúť? Štyri... 4... Bol som tam toľko, koľko je napísané v tom povolení od prezidenta. Aha. Niekoľko mesiacov. Ok, a dá sa na to zvyknúť po tom čase? Že na, tento, na, to, na ten hluk, na tie výbuchy, nie, na takéto veci? Nie, ako že... ja, som, ja som o tom presvedčený, že každý, kto vyjde z toho konfliktu, bude mať určité psychické problémy, lebo čo tam je problém? Normálni vojaci sa vyčerpali a proste, keď vidím tam tých ľudí, tak tá energia je naozaj zvláštna, proste, hej? že už nikdy nemyslím si, že budú úplne normálni títo ľudia. Že lebo... Keď vidíte to civilné obyvateľstvo, ako trpí... Keď proste sa zastrelia aj ľudia, potom sa pozeráš na se tela a si povieš, že ten chalan možno vyrastal tak ako ja. Mm. Vieš tam nejaké oborené to ľudské meso, proste niekedy tam tie deti umrú, hej. tak nemyslím si, že tí ľudia budú úplne normálni. A hlavne tam sú niektorí ľudia, čo dobre boli voj vojaci možno rok, ale prídeš nie do takéhoto konfliktu a nemáš ani tú prípravu od začiatku a hneď tam fajtuješ. Alebo niekto bol úplný civil, dajú ti a jakačko, asi mm. vojak. To proste je nemožné, lebo tie hodnoty máme nastavené inak. Niekto sa narodí s tým už od malička, že dobre, potrebujem chrániť svet, populáciu, ľudstvo, alebo že chcem byť vojak. A niekto sa narodí s tým, že chce mať spokojný život, žiť si sám pre seba, úplne kľudný život. A za chvíľku ti dá niekto ťa naverbuje, dá ti akačko a ideš braniť zem. A zomrelo ti tam 10 ďalších kamarátov. A ty si to videl. Presne, že keď to teba tak zasiahlo, že ktorý, ty si, to, ty si ten, ktorý to vlastne chcel, od detska chcel ísť do armády, máš za sebou všetky tie výcviky sveta mm. a vlastne teba, ty, ty, máš tento pocit, že fakt pre tých normálnych ľudí, pre nejakého chalana, čo proste mal niekde pizzeriu, to musí byť ako, že... Neviem to sa nie... do toho, neskutečné. proste je to, je, to, je to, úplne extrémne, ale ja zase chápem tých ľudí, že tá propaganda tiež funguje a tak, proste oni sú v tom zákope a poviem si, že oni mi zabili štyroch kamarátov, tak ja tu ostanem a za ním budem bojovať dokonca, že tu som vyrastal na tomto území, a tu aj zostanem a tu aj zomrem proste, hej, Kech že. Zmeniť tú optiku na hej. Zázky, len proste je? to sú neni vojaci, že proste rozprávame sa niečo aj o technických veciach, absolútne mm. nič, že je rád, že, že ovláda zbraň ako ovláda a aj z taktiky proste, že neviem, mm -hmm. keď sa bavíme o normálnej armáde. Hm. Je to je A najhoršie na tom je, že proste ten konflikt trvá a ty si nepovieš, že dobre, o, v armáde na to je to ako, idem na 4 mesiace na misiu, idem na 6 mesiacov na misiu, ale viem, že vtedy a vtedy prídem. tu idem na front a neviem, či, neviem, koľ, neviem hovorím takto, že neviem, kto z nás ďalší zomre napríklad. A hlavne nevedia, koľko ten konflikt bude trvať. Ja si neviem predstaviť sa s týmto vysporiadať, že je dobré. Teraz som tu mesiac, už to je z toho rok, aj, aj čo si, a teraz si poviem, že že koľko ten konflikt vlastne bude trvať, že kedy to má koniec. proste. Že tie rotácie, ak by mali byť, vlastne sa nedejú, že? Lebo to neviem, je, to, za to je úplný miest. extrém, ale či už na ukrajinskej strane, tam sa ešte rotujú, hej, že, mm -hmm. že niekedy idú za rodinami a teda, ale ja, ja si neviem predstaviť, čo majú v hlave Rusi proste, že prídem na cudzie územie a že ako sa teraz budem rotovať, alebo že neviem, ako to. Hm. A kebyže niekto tam chce ísť, že tak jak ty, s povolením tej prezidentky, tak čo by si mu vlastne poradil? Či ani než neviem, či to je legálne som to rozprávať, že navádzam vlastne na... Ne, tak keď budeme s povolením do prezidenta, tak Hej, dobré, keď s povolením prezidenta, tak dá sa ísť do náborového strediska tiež tej medzinárodnej legie Ukrajiny. A tam proste si vás overia bezpečnostné preverky a takže či tiež nie ste už nejaký vrah, lebo boli tam nejaké prípady, mm -hmm. že, že sa stalo niečo v Európe a ušli tam a potom to späť hľadali policajti. A potom vás zariade do nejakej jednotky. aj už podľa vašej kvalifikácie, schopnosti, že, alebo keď ste fakt, že nejaký super, že ste inštruktor proste a... Mhm. Uh -huh. by, taký byť taký som žiadaný, že asi? Sú, ale tak záleží, kto tam chce čo, že niekto tam príde, že teraz chcem byť inštruktor a spraví si 560 fotiek, že, že bol tam inštruktor a niekto tam proste príde, že že chcem, chcem pomôcť, chcem bojovať, chcem toto jedno s druhým a chcem byť s vami a je to proste... A chodia tam ešte? O, ten že nábor sa malo, zmenšil, že? Hej? že teraz to treba fakt, že dlhodobo, že, že keď sa chcete niekde si pridať, tak je to fakt a, dlhá vec. No, e. že, že ten konflikt taký dlhý, už to vlastne každý z toho vyčerpaný. No, presne, <laughs> no? že? Všetky strany, všetci, všetci, no. Takže ja, tých ľudí motivovaných všade mm. v tých krajinách, to je úplne ako šílené. Hm? A za celú tú svoju kariéru toho, ktorú si mal odkedy si teda vstúpi pôjdeš do tej do cudzenskej legie až po tú krajinu, tak bol nejaký moment, ktorý ti hneď vyskočí, že toto bol môj najdeep moment, že to som si ako prešiel najťažším momentom, kedy si... Najťažším. Ja to neberem, ja vždy si tak rozdieľujem veci v živote, že buď mám pozitívne veci, alebo mám skúsenosti, hej. Uh -huh. Tak najväčšia ne... skúsenosť, to nazvem? No, tých je fakt, že veľa, že... Prvá ťa napadla ktorá? No tiež ideme do Bachmutu, hej. Že, mm -hmm. že niekto si povie, že te, o tom konflikte sa bude rozprávať aj 100 rokov, hej. A že niekto si pamätá Stalingrad 100 rokov a myslím si, že bude sa pamätať aj Bachmut, že mm -hmm. ďalších 100 rokov. Že niekto povie Bachmut, e takže tak. Jak e vyzerá to mesto teraz? Je to úplne ako už na dek, vyzerá, no. Nie. Proste ja to nechápem, že ako sa toto môže, ako môže mať toľko munície, aby to fakt, že zrovnali ako zapalky proste. Že sú to už len ruiny, že? totálne, no, že nič tam nie je a iba v tých okrajových častiach Bachmutu, tak tam proste ešte žijú ľudia a čakajú na záchranu od Ruska. Ja, proste toto nechápem. Ale možno aj na jednej strane chápem, lebo oni vyrastali od malička v tom jednom systéme. títo nás spasia, títo nás zachránia, ale proste ide to až do takých extrémov, že ich rodiny ujdu, lebo vidieš, že to je Somarina, ale ja som vyrastal v istom systéme, komunizme alebo tak. Mám 70 rokov a stále tomu verím. Proste budem tam čakať, kým ma tu nezachránia. No, je niečo, čo som sa neopýtal a čo by si chcel povedať. Mm, neviem, o tej budúcnosti asi nie. Jo, vidíš, áno, to ma zaujíma presne, že aké je tvoje budúcnosť, je, keď človek vyjde z armády, a, lebo už vlastne teraz nepôsobíš nikde? Nepôsobím nikde. A, a vlastne sa vrátiť do života nás, bežných ľudí. No, že? najväčší challenge, alebo čo som si tiež vždy hovoril, že najsi tiež človeka, čo by bol takto podobný ako ja, vždy som si myslel, že musím si nájsť už potom priateľku, že aby som bol normálny. Ale našťastie som si našiel takú priateľku, čo mi príde niekedy, že viac na hlavu pomaly ako ja v týchto veciach, tak sa super doplňujeme a ťaháme. A, tiež, čo má rada takto podobné veci. A ďalšia vec, čo je, tak chcem určite v tomto pokračovať, v tejto sfere. A dal som sa dokopy hlavne myšlienkou. povedal som si, že tieto všetky skúsenosti, čo som nazbieral za celý svoj život, chcem posunúť ďalej pre toto civilné oby, obyvateľstvo. Mám isté skúsenosti s istými spoločnosťami, čo robia kurzy, mm -hmm. či už v Polsku, na Slovensku, v Česku alebo vo Francúzsku a robia to pre civilistov. Tieto skúsenosti som dal dokopy a vytvoril som tu, dal som sa dokopy s ľuďmi, čo sú špeciálnych síl, ako je 601. skupina na Slovensku, alebo, oh, pardon, Čecho. v Čechách, v Čechách mm -hmm. 601. skupina v Čechách a jeden chalan, čo priamo absolvoval Vícik Navy Seals na Slovensku. Tak spolu sme vytvorili taký koncept, ktorý viem a som o tom na 100% presvedčený, že tu nemá, nie v Československu alebo v Európe období. Budeme mať nejaké zákazky aj pre, hlavne pre zahraničie, že neviem, či som môžem povedať, že možno nejaký klienti z Číny tu prídu na výcvik a chcú spraviť nejaké výcvike, ako keby boli v špeciálnych silách, potom aj nejaké armády trénovať a teda, tak takýmto veciam sa venovať a potom ešte robiť kurzy pre civilné obyvateľstvo. Uh -huh. Ale to tiež... Akože keď ja tam chcem sa napríklad pridať, že by som si to chcel vyskúšať, tak môžem ti zavolať a určite vyskúšať sa ako... toho kurzu stránky vidú už asi tento týždeň alebo budúci, neviem kedy vyjde ten podcast. Mm -hmm, tak mi pošli, ale to, každopádne, na, za týždeň, za dva. každopádne všetko sa dá nájsť tiež na mojom Instagrame potom, to tam mm -hmm. budeme pravidelne publikovať, ale tie výcviky budú pochádzať z toho, že každý vás tu učí strieľať na 15 metrov, hej? Ale neviem, či to aj môžem asi hovoriť, že nikto vás proste napríklad nedá do člna, proste robí takéto misie ako špeciálne síly, hej? Že, že buď v noci taktika malých jednotiek, a každý sa učí ako stredná 10-15 metrov, ale nikto vás nedáva ten komplexný výcvik, ako sa priamo učí, v tých špeciálnych sílach. Mm. Mm, tak, okay. Takéto know-how, čo myslím si, že my máme, my traja, s tými mojimi kolegami, tu proste nemá to konkurenciu. Mm, tak ako znie to všetko, čo si absolvoval, asi tak, že, že asi budeš aj mať prežitia budeme robiť, tie strelecké, dynamické veci, a aj z toho vojenského hľadiska, aj pre ten civilný sektor. Mm a prežitie v džungli v, na, na, Polane. Aj to je možné. No. Že, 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 že to je tak iné, že to sa používa, že to tu nemôžeš využiť vlastne, že, že ma, tu nejde. Ale je tu... No. O, z toho prežitia sa dá využívať veľa vecí, hej, je že že je. ako tvoriť pasce, jedno z druhým, nejaké isté tie zásady, že čo je proste ten rozdiel, tak v džungli sa nikdy nemôže spať na zemi, hej, kvôli tomu, mm -hmm. že to, to, teplo toho tela ľudského prílaka, napríklad tie všetky tie bežty, mm -hmm. hej, tie škorpióny, hády alebo čo. Takže keď spíš na zemi, nie je to moc dobrý nápad. OK, tak ďalej neprezádza. Ak to chce vedieť viac, tak nech ide k tebe na kurs, aby, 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 to, zažil. A hlavne ostatné detaily aj o tých operáciách a tak, tak to pripravujem v tej mojej knižke, ktorá by vyšla mm -hmm. asi koncom roka alebo začiatkom budúceho. Tak všetko tam bude do detailu popísané. Tak keď stíneš Vianoce, tak predáš viac. Hej, no. A už máš aj názov pre tú knihu? Áno, bude sa to volať, že Volanie. Volanie. Áno. Ok, takže keď to budete googliť na Vianoce, tak knižka Volanie a možno, že už bude, už bude vonku. No, tak som zvedavý, lebo týchto knižek je málo a aktuálnych ešte menej, takže všetky sú také staré, kadejaké. Mm -hmm. A keby si chcel niekto nejakú staršiu, dobrú knižku o Legii prečítať, tak by si mu odporúčili, ako je taká. To je Garda napríklad. Diabolská Garda, OK. Boje v Indočíne, no. no. OK, tak díky moc teda. Super vyprávení, Dobre. parádna story. Ďakujem Držím a palce mm -hmm. s podnikaním. To je nejaká nová fáza životná, ale zase to zdáva, tak hlavne si, treba robiť, myslím si, že treba robiť v živote to, čo nás baví. Presne. V tom, čo sa cítime najkomfortnejšie. presne. Tak. presne. A, v to, a v tom budeme aj najlepší, proste logicky, lebo to, čo nás baví, tak to nie je ani práca, proste. Presne. To je motivačné heslo ja na záver. Tak díky moc teda. Ďakujem aj tebe.